Ahojte, v dnešnom videu vás zdravím z iného ako outdoorového prostredia, ale práve v takomto prostredí môže vzniknúť tiež vzťah k outdoorovému športu, a ako je lezenie. Lezenie sa za posledné roky veľmi spopularizovalo, a to aj práve vďaka týmto krásnym miestam, ako sú lezecké steny alebo bouldrovky. Ja sa práve nachádzam na jednej z najväčších lezeckých stien, La Scala v Žiline. No a práve na tomto mieste si dnes ukážeme, ako začať s lezením, ale v tej podobe, že čo mi treba kúpiť ako prvé. Keď človek začína s nejakým športom, nemusí si hneď kúpiť úplne všetko, lebo to nie je finančne úplne najlacnejšie. No a v dnešnom videjku si ukážeme, ako postupne si človek môže nakúpiť tieto veci a nemusí minúť celú výplatu. Aby sme sa teda chápali, toto videjko je len prvé zo série videí, kde sa budeme venovať materiálno-technickému zabezpečeniu v rámci lezenia. Z pohľadu toho obsahu lezeckého materiálu je najideálnejšie začať práve s boulderingom. Tam vám treba naozaj najmenej vecí. Najprv si ale môžeme vysvetliť, čo ten bouldering je, alebo čo je to bouldrová stena. Je to miesto, kde nepotrebujete lano, nepotrebujete v podstate žiadne náročné istiace pomôcky alebo iné veci. Stačia vám len lezečky, magnézium a mádžové vrecko. Čo sa týka vás ako lezca, je to sekvencia pohybov, ktoré sú označené chytmi v jednej farbe. No a v podstate nástup je vyznačený páskami pre 4 končatiny. Niekedy sa začína nohami z jedného stupu alebo rukami z jedného chytu. No a následne top je taktiež označený, to znamená, tam sa končí boulder. Väčšinou sa lezie do tých 4 metrov na umelej stienke, teda na tom konkrétne bouldri. Ako prvé a základ sú lezečky alebo lezecké topánky. Pri výbere, výber je naozaj široký v dnešnej dobe, ale určite vaši skúsení kamaráti, alebo keď sa pozeráte tak naokolo, alebo čítate na internete, tak máte všade napísané, že mi treba o 2 čísla menšie lesky, ako nosím normálne topánky. To vôbec nie je pravda, pretože máme viac typov lesiek a práve ak začínate s lezením, je vhodné vybrať lesky pre začiatočníkov, ktoré majú spodnú časť lezečky rovnú, pretože tie pokročilejšie lesky sú agresívnejšie, sú viac zahnuté a práve tie sa využívajú v previsoch, čo prirodzene, keď začínate s lezením, budete používať veľké stupy, budete liezť na hlavne kolmých stenách, tam to až tak nevyužijete, ani to teda nepotrebujete. Čiže keď si vyberám lesky, vyberám si nejaké začiatočnícke lesky, ktoré sú rovnejšie, ale nie je pravidlo, že vás musia tlačiť. Ja som začínala s lezením pred 6 rokmi, všetci mi hovorili, musíš mať menšie lezečky, a vždycky som sa trápila v tej lezečky, hneď po dolezení som ju musela zobuť, kdežto o pár rokov som dostala rozum, kúpila som si lezečky dokonca o číslo väčšie a cítim sa v nich úplne pohodlne, keď doleziem cestu, nemusím si ich hneď vyzúvať a nikdy som nevidela až taký rozdiel, keď človek nelezie nejaké ťažšie naozaj obťažnosti, že by potreboval úplne narvať tú nohu v lezečke. Na našom e-shope taktiež môžete nájsť lezečky, či už agresívnejšie, alebo takéto rovnejšie. Z týchto rovnejších vám určite odporúčam od Black Diamondu Momentum Lace. Ja konkrétne mám Momentum, je to tiež obdobná leska, len je na suchý zips, ako Momentum Lace, ktorá je na šnurovanie. Je to lezečka na naozaj ten taká základná lezecká obuv, pre celodenné také pohodlie, to znamená, že hneď po dolezení si ju nemusíte v rýchlosti zobúvať, ako som už hovorila. Keď sa na ňu pozriete už len na pohľad, je veľmi pohodlná. Je vhodná nie len na bouldering, ale následne potom, ak by ste chceli prejsť aj na lezenie s lanom, či na lezenie na skalách.
Takže nohy sme už vybavili, budeme mať teda na čo stúpať. A čo sa týka chytov, určite ste postrehli, či už na fotkách, videjkách, alebo keď ste možno aj sami už boli liesť, že ľudia majú na chrbte buď zavesený taký pitlík, alebo keď je to iba na boldrovke, tak ho majú položený na zemi a vnútri sa nachádza magnézium. Magnézium sa používa aj napríklad pri gymnastických športoch, pri posilovaní, aby sa vám nepotili ruky. A práve v lezení, alebo hlavne v boulderingu, je to úplne kľúčové. Naozaj dosiahnete vďaka tomu magnéziu aj lepšie prelezy, aj lepšie sa vám budú držať tie chyty. Takže magnéziové vrecko s tými lezečkami sú dve základné veci, ktoré by ste určite mali mať, ak chcete začať s lezením. Čo sa týka magnéziových vreciek, ideálne, keď neviete, čo vás bude v tom lezení baviť, či ostanete len pre boulderingu, či chcete sa po pár rokoch mesiacoch intenzívneho lezenia dostať už aj na skalky. Či si kúpiť veľké bouldrové mádžo, alebo si kúpiť takéto jednoduché zapínacie mádžo, ktoré môžete využiť nielen pri boulderingu, ale aj už na tej samotnej stienke a skalách. Je to taký najpraktickejší kúsok, pretože keď leziete na bouldri, samozrejme nepoužívate zapínanie ako pri lezení na lane, ale nechávate si otvorené mádžo a nechávate si ho na zemi predtým, ako idete liesť, si ruky namadžujete a samozrejme neleziete s ním, pretože sa vám môže stať, keď spadnete náhodou na chrbát, vám to celé čapne o chrbát a polka madža vám vypadne. Ale zároveň viete to využiť aj na tej stienke, kde už ťaháte cestu s lanom a idete do výšky, kde máte to magnézium stále so sebou. Vnútri magnéziového vrecka môžete mať nasypané samotné magnézium, alebo si môžete kúpiť ešte magnéziovú guličku, ktorá sa tiež bude nachádzať vnútri magnézia. Je to o preferencii, ja preferujem samotne si nasypať magnézium, niekto preferuje túto guličku v magnéziovom vrecku. Keby ste chceli ostať pri boulderingu, tak sa vám viac oplatí magnéziové vrecko, ktoré je vhodné teda na bouldering, je takéto širšie a máte možnosť si k nemu zakúpiť aj kefky. Keď sa lezie na tom bouldri, potrebujete si aj ten chyt vyčistiť, keďže sa veľa mádžuje, takže aj nejaké kefky si tu môžete dať. Takisto to môžete využiť aj pri tom magnéziu zapínacom, vždycky je tu takáto možnosť, kde si môžete dať tú kefku. Čo sa týka boulderingu, je toto naozaj všetko. Tieto tri veci vám zabezpečia to, aby ste sa naučili základy lezeckého pohybu, aby ste sa naučili pohybovať po tých chytoch, vstupoch, aj keď je to len na indoorovej stienke, tie chyty sú rôznorodé, takže vám aj nahradia, alebo teda vám nahradzajú to, čo sa nachádza už na tej samotnej skale, kde je dôležité si nacvičiť ten pohyb, aby keď idem už na samotnú skálu alebo keď pôjdem liesť s lanom, aby som nemal problémy s tým pohybom, ale riešil tam už potrebné veci, ako je istenie a ošefovanie si lana. Zároveň toto všetko, čo ste videli vo videjku, nájdete aj na našom e-shope mthiker.sk. Všetko nájdete aj nalinkované pod videjkom. No a v nasledujúcom videjku sa zase povenujeme tomu materiálnemu zabezpečeniu pri lezení s lanom. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite nám dať like, komentár alebo subscribe. Vidíme sa na budúce!